Čau ľudia, vítajte u môjho ďalšieho let's playu, vole, na Block Force, už tretieho let's playu. Na túto hru budú vychádzať viac let's playe ako na Six Guns, takže to som sa k tomu povedať. No, a čo by som tak ešte k tomu povedal? Už asi nič, môžeme ísť začať normálne hrať. No, takže tu má santovská čapica. Tá santovská čapica sa mi už vôbec nepáči, dám ju dole. Dám mi aspoň niečo, by ma to celkom to zaujímalo. Keep continuous login to get plus HP 5. Takže dáva nám HP. A nechám si ju. Áno, výnimočne si ju nechám. Ok, počkať, musíme ísť úplne dozadu pre náš zase obľúbený skin, lebo že až tu nebudem mať môj skin určite. Vždycky tam má ten prvý trápny na prd. No, tento. Tak ho potom asi furt mám. To je fuk. Dobre, dám to preč. Nepáči sa mi to. Musím mať proste čistú hlavu. OK. Takže... Počkajte, ja ho tu furt mám? To si... No dobre, akože tam není. Takže by som si chcel nejaký pláštek kúpiť, len toto stojí moc veľa peňazí. To sú boty. Dobre. Rád by som si kúpil nejakú zbraň. No, áno. Na 2 hoďky 180, toľko nemáme. Toto máme. 300. Toto sa nedá. Toto by som chcel tiež, ale nedá sa asi. Toto vyzerá epic, tak strieľavo, tak proste tak vymakanie chcem povedať. Dobre, ideme hrať. No, áno. Takže entertainment, ako vždycky deathmatch. A skúsme si createnúť, dáme si vlastné. Mapu by sme dali akú? Takú, ktorú sme ešte nehrali. To asi taká, ktorá bude. Toto vyzerá dosť dobre. Room name, ako si nazveme? Lovely ROM. Koľko je ľudí? 8. 8 môže byť. Kľúč žiadny netreba. Made rule. No, môžeme ísť na to. Create. Padne stadiaľ to, ty kokos, toto nie, toto ja, Lovely Gamer, hrám rúžovú mapu. To ma môžeš odfajčiť, ty kokos, ja nebudem na rúžovom hradičku ako princeznička Barbie, pane Bože, okamžite vypadnem von. Naskôr skočím semok a naskôr sa zabijem. A niekto sa joinol, dobre, tak to zostaneme. Výnimočne, toto bude úplne najviac buzikovejší let's play. Haló. Je tu, áno. Haló. Je tu niekto? Haló. To som ja. Lovely Gamer. Haló. Haló. Haló, je tu niekto? Haló, ty kokos, vy si zo mňa robíte prdel, že áno? Kurník. Mám pocit, že on ide furt takto tiež a ja idem tiež takto furt. Srať to, idem preč. Entertainment, dáme sa nejakú inú mapu. Už čo je ono? Sa môžeme ísť, join. Keďže tu sú traja, ja sem pridám a budem asi štvrtý, takže budem predpokladám v červenom týme. Nie, modrom. Wow, tomu sa mi fakt nechce veriť. What the fuck? Niekto ho zabil, hodí sem granát. To určite potom zabije. Nič. To musel asi potom z ďalky zabiť. Úvaha hodná geniusa, ty kokos, úplne som dobrý, že? Wow! Ja som úplne mega jumper, ty kokos. No, áno, tak určite, áno. Niekto po mne strieľa, ty kokos. Ty vole, niekto. Čo som povedal, kde kto? To dáva logiku. Jumpuj, vykrúcaj, keď ti je zle, tak sa vygrcaj. A keď som ja oný básnik, ty kokso, to niekoho nenapadne za takú chvíľočku ako mňa. Haló. Kde je kto? Už je... Haj. La. Čus, buzom na bazuku, vole. Teba si dám jak úplne na raňajky, jak nič.
Tomu ver, aha, už som ťa zabil, reload rýchle. Kde je ďalší na rade? Ja mám na vás celú noc. No dobre, tak celý večer. Kurník šopa! Počkať. Nejaký Solala sortuje. Á, chudák, zabil ho niekto z mojich. Á, tak ten ho zabil. Ideme dál. Ideme dál. Ideme dál. Ideme rovno. Ideme rovno. Ideme rovno. Ideme rovno. Ideme rovno. Ideme rovno. A stúpol som na hovno. No dobre, tak na vodu. Nech vás neklamem. Jump, jump. Prečo to už nikto nie je? Tu ešte niekto vôbec? To prvé! Ty kokos! To vážne! Ty kokos, ježišboha, by som niečo hneď urobil. Ale on počká, nie tu. Tu musíme rýchle ho ísť. Tady dole. Hej, kde si? Oh, shit. Yo! Dal som ho na headshot a nejaký link, vole. Tak sa to robí proste. Úplne maximálne profesionálne. Áno, áno, a tak nejako. Jump, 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 jump. Jo, ideme hore, nahoru, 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 hor. Ešte výš, ešte výš. Do prčic. To by sa mi šiklo, to je šprint, lebo som dosť pomalý. Akorník. Akorník, tu máš granát dole. Zožer si, zožer si. Na takú diaľku, vole, úplne som boss. Ne! Oni sú skoro úplne identickí, ako ich mám rozoznať? Oh shit! Áno, výborne. Skydli sme, super. Áno. Nevadí, ideme ďalej. Jump, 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 jump. Oh shit, neskočil som to. Čau. Hehe, ahoj, ahoj. Nemám zájem, počkaj. Tu máš zelené hovno. Bum. Povedal som to moc skoro. To bum. Všetko mám zle naplánované, načasované. Ale, čo narobíte, som to ja. OK, už sme dosť dlho na tejto mape, ideme preč. Ďalšia tu je Anil. Lepšie by sa delo Ana, ale keď už tak. JVPS, room, made for Lego fans like me. Môže byť. Na tejto mape pušnej sme ešte tiež neboli, sa mi zdá. To vyzerá úplne ako Jemen. Aha, tak to je plné. Inak Jemen je že vraj s prehláskovaným M. Takže jebem, áno. Tak by to malo byť v skutočnosti. Áno. Počkaj, čo je toto? Aha, dobre, však sme tu. Však o čo ti ide potom, keď sme tu? Kde je moja kráska modrá? Zmodrateľa. Čo? To je toto? Veď tu sme už boli miliónkrát. Preč. Deathmatch. Čo dáme? Jak sme čo? Dobre, Knife Factory. Ne, Deathmatch platform. Tu sme ešte tiež neboli, sa mi zdá. Tu sú také tie hororové nemocnice, ktoré všetci máme veľmi radi. A prečo dávam furt tichšie? Aha, tu som... Hej, vole, on má úplne rovnaký skin skoro jak ja. Ale až na to, že ja som silnejší, krajší, mudrejší a všetko. Ďalšieho som dal. Ježiš, ja som taký dokonalý. Dobre, jeden v riti, ďalší v riti a ja tiež v riti, dokonca aj v niečom inom. Myslím, že väčšina z vás vie, o čom hovorím. Sprint. Som ultra sprinter, vole. Wow! A kurva. No dávaj. Teraz ťa úplne rozstrieľam na cimpr, campr, aj nampr, aj neviem, aké ešte iné veci. Holy shit. Už som sa zlakol, že som tu úplne sám proti všetkým. Doriti. Prečo všetci chcú zabiť mňa? Takého pekného, mudrého chlapca. Juj, ďalší dochol. Ďalší. Kurník, šopa! Tam bol Tron? Tu je značka Trona. Myslím, že väčšina z vás mala poznať ten film. Prísam Bohu, že toto je skákanie. Áno, musí to byť skákanie, čo iné by to bolo. A teraz mi to funguje.
Zrazu teraz mi to už prestalo fungovať. Zúrime si životík, nech to nemajú ostatní. Hodíme sem granátik a odfajčíme ho jak pravý boss. Poď sem do mňa, poď do mňa. Poď do mňa. Poď do mňa. Yo! Bitch. Kurník ďalší. Koľko vás tu ešte bude? Ďalší. Kokso, keď s týmto strelám mi to doseká, som si všimol práve. Ďalší. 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 Kokso, teraz nám išla karta jak hovado. Pokatí sme. Druhý sme z nášho týmu. No to je celkom fajn. Musíme ich zabiť tak veľa, že ani toľko zidanov není, ani toľko sračiek na smetisku není. Reload! Ne, do prdele, ne, granát si tam mal hodiť jasne pred smrťou. Aha, však 2 minigany, keď na mňa pália a 1 bazuka, tak to by ani retard Hancock od neprešiel. Došla mi munícia, musíme použiť našu srábáckú úzičku. A zase som zdochol, lebo ma nejaký debil zasa zabil s jeho dlhým miniganom medzi nohami. Výborne, zasa sme zdochli. Nevadí. No dobre, tak vadí, ale čo narobím s tým? Asi tak akurát hovno. Možno aj 2. Bro, I will kill you. Koľko strašno, ako si ticho, normálne až som sa zlákol, že prečo som ticho. Yo! Zabili sme sa naraz. To je najväčšia podsta, vole. Koľko... Ty kokso! Už ma to tu nebaví, bože, furt to isté dokola. Á, sa na to. Koľko mám peňazí, ideme si niečo pokúpiť. Reward ešte k tomu, tak určite. Výborne. OK, takže ľudia, ja sa týmto vlastne s vami učím. Toto bolo pre ďalší, už 3. let's play. Block Force sú všetko. Čo by sa tak ešte poodkolo, už asi nič. Už viem čo. Keď dotočíme tieto let's play, ktorých bude asi tak 12 alebo 10, budeme natáčať zase Pixel Gun, keď ho furt spomínam proste. Takže, ak si video ľúbilo, dáte like, ak nie, tak kúpte si džínsy a naserte si do nich. Ak nemáte na môj kanál odber, dajte mi ho tam, ma to poteší. A ja sa s vami lúčim a čus!